Vlasová streda odpovedá: Milé dámy, vítajte v našej letnej škole vlasov vo facebookovej skupine Elegantný vek ženy. Dnes som dostala otázky od pani Vierky a od pani Márie. Mária sa pýta, ako často je správne umývať si vlasy. Na to neexistuje jednoznačná odpoveď. Každý máme iný druh vlasovej pokožky a potom aj iný druh vlasov. Vlasová pokožka vplýva na to, či máme suché vlasy alebo máme mastiace sa vlasy. Ja odporúčam, ak máte mastiace sa vlasy, umývať si a minimálne každé 2-3 dní. Či je správne umývať vlasy každý deň, to už je na zváženie podľa toho, či vám robí dobre, ak umývate so šampónom, alebo umývate iba s čistou vodou. Takže podľa toho, ako potrebujete vy často umývať tie vlasy. Pani Vierka sa pýta, v lete nemôžem používať po umývaní vlasov šampónom balzam alebo masku, lebo sa mi rýchlejšie mastia vlasy. Tu je moja rada. Ak si zistila, že v lete sa ti častejšie mastia vlasy, ak používaš balzam, tak vtedy ti odporúčam umývať vlasy týmto postupom. Prvýkrát si umieš vlasy, nanesieš si šampón. To vieme, že vtedy, ak dávame šampón na vlasy prvýkrát, tak sa zbavujeme špiny z vlasov a vlasovej pokožky. Nanesieme si šampón druhýkrát, vtedy šampón vyživuje vlasy a vlasovú pokožku a spolu ku šampónu pridáme aj balzam. Zmijeme a už druhýkrát a už nepoužívame potom balzam. Čiže spojíme šampón a balzam a vlasy budeme mať vyživené a uzatvorené. Dám vám k tomu pod to video ešte, aký je rozdiel medzi balzámom a aký je rozdiel medzi maskou a prečo je dôležité používať balzam.